opekání trochu nevhodná. Nevadí. Já se mi nechce věřit, že by nám takovou vatru nachystalo, co? Hlavně, že na chalupě nám nič také nedovolí. Možná dostal rozum. Počul si to? Čo? Ako keby někdo kričal. Že by už bolo počuť naše decka z rozhľadne? A prečo by išli na rozhľadňu? Zdeno. Štvrtý živel je predsa vzdušný. Schody, krídla, oblaky. Lietadlo. Ježiš, Zdeno, veď teraz sme o tom hovorili. Čo? Hm? Jaj, no však rozhľadňa, jasné. Krídla, oblaky. Je to vysoko. A schody, ktoré vedú hore. No ale konečne som aspoň jeden živel uhadol. Ale ja tomu nerozumiem, veď tu sa mali predsa najesť a ísť rovno na rozhľadňu. Boh vie, kde sa zamotali teraz. Zvláštne. Cítiš to? Niekto tu nablízku opeká. Ty, ja zás počujem nejaké hlasy. Utekajme rýchlo, keď sa nám chytí les, je s nami amen tma. Starov sa! Prečo tu? A tu nestaviame niekde bližšie. Pišta, Lojzo! Hej, tu by ste mi ju zapálili. My sme nič nezapálili. Čo, niekde horí? Nejakí vandali nám na lúke zapálili našu vatru z vrchovanosti. Večer tam mal byť program. A kde je tá vatra? Však túto kúsok. Však na vôzpu sa sem chystá celá dedina. Prídu sem a čo? Namiesto vatry zvrchovanosti tu máme pahrebu. Ale kto to urobil? To mám za to, že sa spoľaňme na takéhoto chumaja. Ale veď, ja nechápem, ja som len na chvíľku odbehol. Jak na chvíľku? Však zhorela celá. A ešte nám odjedli aj do špekačiek. Panenka Mária, prečo máš špekačky tu? A nie u fanči v chladničke? No ja len dúfam, že to neurobili naše... Nič.